Emil, prosím ťa, čo sú to za šialené nápady? Hovoril si o tom s Krišom? Prečo by som mal? Sú to moje nápady, môj Emilov háj. Spomínal si, že ste spoločníci. No tak to prr. Spoločníci buďme, ale nezabúdajme na to, kto je vlastníkom domu. A tým som ja. No počkaj, počkaj. Vlastníkom domu som aj ja. Tento dom postavila moja matka a môj otec. A zaplatila ti aj garáž. No tak teda tú garáž som si odpracoval rokmi driny. Garáž je celá moja. Ale bez Kriša by ti bola na nič. Ak sa niekto rozumie autám, tak on. Čo to rozprávaš? Však ja som jeden výborný, ostrieľaný, erudovaný automechanik. Ja to robím už roky. Čo roky? Ja to robím 10 ročia. Snáď 100 ročia, nie? Kto povedal, že automatická prevodovka je diablov vynález? Takže ty akože chceš povedať, že ja som jeden neschopný automechanik? Toto je zaujímavé, že to mi hovorí žena, ktorá v živote ani jeden deň nepracovala. Ja som nepracovala? A kto vychoval 3 céry? A kto tu každý deň riadí perie, žehly na vás všetkých? Kto? Ale prosím ťa, čo sa tu rozšuluješ, však ja len konštatujem holý fakt. To predsa nie je práca, to je ženská povinnosť. Ešte ty si taký... Ja radšej idem, lebo by som tu niekoho zavraždila. Koho chceš vraždiť? Teba. Mirka, a predtým, ako ma zavraždíš, neurobíš mi raňajky? Vieš čo, urob si ich sám. A vieš čo, zadrhni sa s nimi. Čo to do nej vošlo? Vôbec nemá pochopenie pre podnikateľské plány?